stanica Chatham, počujete ma? Posádka z ropného tankeru. Máme v trupe 6-metrovú trhlinu. Ako máme postupovať? Prepínam. Potrebuje okamžite pomoc. Zoberte posádku a pomôžte tej lodi, rozumiete? Áno, pane. Napriek mizivej šanci na úspech... Máme 2 až 3 hodiny a potom sa potopíme. ...sa púšťajú na rozbúrené more... Ten chlap nevie, čo robí, posíla vás na smrť. ...v najodvážnejšej záchrannej akcii. Prosím, odvolajte. Tu nemáte čo robiť, slečna. Chris Pine. Nenecháme ich tam. Nie, keď mám službu ja. Držte sa! Pozor! Do posledného dýchu. V nedeľu o 20:25 na Pluske.